Nazdar, Janko. Na začiatok skúsime niečo jednoduchšie. Opakuj po mne. Neprešiel bezpečnostnou previerkou. Neprešiel cez bezpečnostnou previerkou. Ale bez ses. Joj. Dobre, niečo jednoduchšie. Je teraz v Žiline s jedinou úlohou. Je teraz v Žiline s jediným... Na zdravie, opakuj. S jedinou úlohou. No vidíš, že to ide. No, hurá. Teraz niečo ťažšie. Ďalšia veta. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bola zneužívaná politická moc? Ideš. Je toto normálne, aby v demokratickom štáte takto bolo zneužívaná policajná moc? Bola zneužívaná. Nie, bolo zneužívané. Maďar. Poďme ďalej. Je to nehoráznosť. Je to nehoráznosť. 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 Je to nehoráznosť. Nehoráznosť. Čo je, hluchý toto? No poď ďalej. Zrazu sa našiel na protidrogovej jednotke v Žiline. Zrazu sa našiel na úrade boja protidrogovej skupine, alebo jak sa to nazýva. Jednotke, Bulo. Jednotke v Žiline. Si sa zapotil, čo? No, posledná veta, poď. Niekto, kto je trestne stíhaný, je postavený na takúto vysokú funkciu. Niekto, kto je vyložene trestne stíhaný, je postavený na takéto vysokú funkciu. Nie takéto funkciu, ale takúto funkciu, takéto. To absolútne nemá úroveň, však to je úplne nemožný.